Čau, čau lidi, takže dneska sa tu vidíme pri konkurze. Prepačte, že som tu nebol takú dlhú dobu. Jednali sme sa o tomto konkurze, takže s kamošmi sme sa dohadovali, že čo by sme mohli dať do ďalších dielov. Takže je tu ten konkurs. Tento konkurs sa bude jednať o varezákov, tých takých varez hráčov, ktorí nemajú kúpený Minecraft. A konkurs bude na to, že kto by chcel s nami natáčať. Takže máte príležitosť s nami natáčať a chceli by sme natočiť nejaký seriál alebo film a podľa mňa by to mohla byť sranda a chceli by sme jedného varezáka, tak pravidlá sú jednoduché len, že dať odber, like, koment, že chcem a s ním napísať, že chcem som varezák a chcem byť vo filme. Stačí len toto napísať a vlastne aj vy sa môžete zapojiť do toho losovania. Losovanie by mohlo prebehnúť 10. alebo 12. teraz v apríli. Ak tak možno sa to možno sa to predĺží a no ešte uvidíme. Takže buď toho 10. alebo 12. apríla a uvidíme sa potom. Takže teším sa na ďalšie videá, možno, že teraz niekedy pribudnú ďalšie, možno že z Minecraftu, možno do nejakých streľačiek, tutoriály a takto. Takže teším sa na ďalšie videá, tak čaute a celý tým vás zdraví. Tak čaute.